Ahojte, dnes bude trošičku nudné video, pretože idem robiť range test alebo test dojazdu elektrickej kolobežky Lauti TI30. A mám v pláne ísť približne 25 km za hodinu tempomatom a pôjdem po rovinatom, spevnenom teréne, asfaltovom teréne. A moja cesta bude na Vojku, teda na Vojku, na Kompu a naspäť. Tento okruh má nejakých 65-70 km, v minulosti som už párkrát vyšiel. A uvidím, ak mi ostane ešte šťava, tak sa tu budem niekde motať v okolí a uvidíme, že aký bude reálny dojazd. Som zvedavý, koľko typnete dojazd pri mojej váhe nejakých 110-115 kg aj s technikou. Ja sám neviem odhadnúť, či to bude aspoň tých 70-80, možno aj 100 km, uvidíme. V každom prípade začínam v starom meste, tuto, nedaleko Alzy, a uvidíme, kde skončím.
Toto nie je terén pre DI30. Tá predná vidlica naozaj je veľmi tvrdá, v mojom prípade aspoň. Konečne mám za sebou range test na Lauti TI30 vonku, je už poriadna kosa, nejakých 5 hodín, vyše 5 hodín trval ten range test. A je to pár vecí, ktoré by som vám rád povedal predtým, možno než si kúpite túto kolobežku. Tak ako už určite viete, tak sa mi podarilo robiť podľa mňa veľmi dobrých 93 km na už spomenutom ekomode, približne 25 km za hodinu tempomat, rovina. Čo sa mi ale stalo alebo dialo, je to, že Lauti TI30 má rovnaký neduch ako má Lauti ES18 a asi aj iné Lauti, ešte s tým klasickým displejom. A to je to, že v určitej fáze začne preskakovať rýchlosť. To znamená, že idete povedzme stabilne 25 km za hodinu, preskočíte nejakú tvrdšiu nerovnosť a zrazu sa vám zniží tá rýchlosť o 5 km za hodinu. Zase trafíte nejakú nerovnosť a znovu vám to tú rýchlosť zvýši. To isté sa stalo aj pri ES18 mojej a zistil som, že túto skúsenosť nemám ani ja, ale aj ostatní užívateľia. Čiže škoda, že tento neduch má aj tej 30. Neúplne sa mi to pozdáva, snáď ES19 je už na tom lepšie, má iný displej, pravdepodobne aj iné ovládače, teda kontrolery. TI30 rozhodne nie je do terénu. Ako ste už určite z videa počuli na mojom hlase, tak tá predná vidlica je naozaj veľmi tvrdá. Nie som si istý, či mám takú tvrdú len ja, alebo aj ostatní užívateľia. Určite mi dajte vedieť, kto ju máte. Ale terén to určite nebude. Čiže ak si chcete kúpiť TI30, tak určite na asfaltový terén, respektíve spevnený terén a terénne kolesa. Áno, dá sa tá vidlica aj nastaviť, ale je to hodne prácne a zaberie to možno, že niekomu zručnejšiemu pol hodinu, hodinu, niekomu menej zručnejšiemu aj pol dňa. Čiže na to si dajte pozor, tá vidlica je naozaj tvrdá. Určite musím spomenúť niečo aj o baterke. Takže prvých 33 km som išiel s vetrom a spálil som zhruba nejaké 3 volty. Naozaj ten vietr pomáhal a minialo sa to veľmi pomaly. Ale keď som sa otočil, tak tá baterka išla rapidne dole. Nie veľmi rapidne dole, ale išla dole rýchlejšie. A bolo aj pocitovo chladnejšie, čiže to tiež moc baterke neprospieva. Tých 93 km pri mojej váhe nejakých tých 110 kg je podľa mňa veľmi, veľmi slušný výsledok. Podľa môjho názoru bola pocitová teplota niekde na úrovni 2 stupňov Celzia, čo je dosť málo. Ja si osobne myslím, ak by bolo stabilných 15 stupňov Celzia a nefúkal by takto vietor, aj napriek mojim 110 kg by som možno dostal výsledok range testu, rovnakého range testu niekde na úrovni 100 alebo 110 km. Čo už je celkom dosť veľa.
V prípade svižnejšej jazdy si myslím, že ten dojazd by mohol byť niekde na úrovni 60 až 80 km. Tam vážne závisí od toho, že akú máte váhu, aké sú poveternostné podmienky a ako rýchlo v danej chvíli jazdíte. Ale myslím si, že tej 30-ka v tomto veľmi nesklame, čiže dá sa tam spoľahnúť, že minimálne 50-kilometrový dojazd tam bude, keď budete tej kolobežke fakt dávať kapky. OK, takže to bolo všetko v rámci range testu Lauti TI30. V komente mi dajte vedieť, čo si o tejto kolobežke myslíte, alebo o tomto range teste. A vidíme sa pri ďalšom videu a ďalšie video už bude celá recenzia na Lauti TI30, takže máte sa na čo tešiť. Nezabudnite odoberať kanál. Ahojte.